Banzai ľudia, zdraví vás, čím ja vás vítam pri mojom ďalšom let's play na hru Shakes and Fidget. Nachádzame sa na S3 na postave LollyShop.sk a chcel by som na začiatok povedať, že prečo som nenatáčal, tak bol som na chate. Bolo dobré, na Podsuchej sme boli a včera keď som prišiel, tak som len tak skúšal dva podzemka, dal som tu, tam bol ten mimozemšťan a potom tam bol Bigfoot, ten pekelný mimozemšťan tam bol a potom som dal Bigfoota. Z mimozemšťana mi padlo toto a z Bigfoota nejaké tie goldy, z toho som dal vlastne level 119 a predal som ten lúk a kúpil som si túto kušu. Kúpil som si ju neskoro, už skoro neviem keď, včera okolo, neviem koľko mohlo byť, za 10 polnoc, nemal som goldy. A tak som musel ju predať, chcel som ju do vecka hodiť, ale tak som ju predal, kúpil som si kušu a elíky, lebo mi už došli, ako som bol na chate, ale my už sa vrhneme na let's play. Putnono, jasné. Na hneď by sme sa mohli na hospodu, aby sme, pretože máme zrkadlo. Dám si ten kúzelný plášť. V aréne sa pozrieme na Milosik 14, alebo Milosik Kaudála s tými jeho zubami. V cechu čo to. Tak, bácem, 3 prístupy v cechu, on to myslím bol, nie? Bar 7.1.3, on tu bol, sa vrátil, super. Ja už som hľadal, som lepšia, ne? V podzemku skúsime pekelného mimozemšťana. Moc si ho nedávam, lebo mi trebalo veľký, XXL na obratku. A nie iba tento stredný, pozrieme sa do zbrojírny. Zase nič. Elík, na ktorý ešte nemáme. Takže si ho potom kúpim, keď dokončím kouzelný plášť a presunieme sa na S2. Mám tu potom dve nové postavy, ktoré uvidíte, nastavíme si hospodu. Nie, tu nemám ešte zrkadlo, nemám. Takže najprv pôjdeme do arény na Lil Wayne. Áno, Lil Wayne. Ktorého sme dali, takže super, album sa nám doplnilo. V podzemku skúsime chobotnicu. To si tiež moc nedávam. Mohol by som si životy ulepšiť. Teda vydrž. Respektíve sú to životy, ale vydrž. Je lepšie než životy. Tak, hospoda. A presunieme sa na S13, CFGNCZ. Dokončíme kvistík. Quest! Som ma pomýlil kvistík. Poďme sa na arenku, ktorú sme prehrali. Sú lepšie, ale síce horšia brnenie, áno. Horšie brnenie, ale je tam lepšia obratka. To nič, čaro obchod. Máme nejaký elík? Áno, všetky, takže super. Na výdrž. A tam si dokúpim tie ostatné. Cech. Nič. V podzemku skúsime surového lupiča, ktorého si vôbec nedávam. No, vidíte, výskum zoberiem nejakých 30 000. Takže si tento zoberiem. Si chcem dokúpiť elíky, presunieme sa na S17, nám brýka skoro všetko, čo môže, ako hničkára. Pušta, skopis, predmet. Nie, to už som písal, nechcem ísť k nim do cechu. Nie, že by boli horší, ale tu mi je dobré. Zaútočili brutálne mrkve. Dobré meno pre cech. Pozrieme sa do arény na Koko 11. To nedáme, lebo nemáme elíky. Aha. Nie, počkaj, ktoré je lepšie? Hej, toto môžem povedať. Tuto si kúpime. Čamblika. A nič. V podzemku skúsime WC. Počkaj, ako to bol?
vúce loupežníku. Dobre, som si nechťel zle prečítať, že vouce žoupežníku. Ani to asi dáko moc nedávam. Pozrime sa do zbrojky. 324, 200. Môžeme skúsiť kúpiť. Ale až potom, pretože na ne nemám. A včera obchodili sme vlastne, respektíve boli sme si kúpili ten Elík, a že si nadstavíme hospodu, natáčam 5 minút, to je super. Presunieme sa na S18, dal som level 22. Neviem, čo tam bolo na videu. Zmenil som cech, že Mrforexinko. Neviem, či je to on. Kurne, zlý. Neviem, či je to pravý Forexing, budem sa musieť pozrieť potom na jeho video. Skúsime kostený válečník. Mal by som si ulepšiť výdrž. Asi hej. Takže áno, vylepším si výdrž. Zmenil som si tie papučky. Nemám si v inventári, lebo sa mi páčia. Sú to hrdinoví dokonca pantofle. Pozrieme sa do arény. Hop. Toho asi nedám. Áno, nedám. V zbrojke nám nepadlo nič. V čárov obchode. Wow, to je proste nehá, takže to nič. V cechu, čo tam tu boli. Fajn. Výdrž. A tu je obratka, takže nechcem. A presunieme sa na S1. Vlastne ako bol ten 4 Years for Events, tak mi teraz zbrojír, neviem, kedy to bolo, ešte predtým, ako som išiel na chatu, myslím, že to bolo piatok, 12. Áno, asi áno. Tak mi padol v zbrojke tento strážny štít bdelej stráže. Zbrojne vlastne bol za, neviem, 2500 goldov, takže som si ho kúpil. Môžem premazať správy. Ješkám do spolku. Alkoholici 23. 123. A mohol by som ísť. Takže mu napíšem. Odpovedieť. Ahoj. Nie ahoj. Ahoj. Môžeš poslať pozvánku. Pozvánku. Odeslať. Varenie, pozrieme sa na errora. To nedám. Moc silný error. Zbrojírne sa pozrieme. Nič? Nič? Čaro obchod 115. Wow, to je dosť lepšie. Ešte na to nemám. Aha, takže nič. V podzemku skúsime žezosaura. To už by som mohol dať asi na obratku, ale celkom dobre si ho dávam podľa mňa. Nič, takže si nadstavíme hospodu. Keby to bolo na silu, tak by som to hádam zobral. Nedívej sa, ja sa budem dívať, vlastne je to S19 nový. Čo urobíme, pozrieme sa do arény, šetrím si to 25 godu, lebo mám album. A ten ma dá. Áno, dáme. Bo mám vlastne album tu, tak si ho chcem kúpiť. Zbiežateľské album puntičkárství. 3 guldy, takže super. Zbrojírne nám nepadlo nič. V čaro obchode nám padol album a Elík. Toto si tu nechám, potom to predám, keď má to album, aby sa mi to doplnilo. To je každopádne lepší. To by bolo všetko. Som v cechu Hell Warriors, kde už nie je nik. Takže opustím asi aj ja. Super, bol tu jeden môj kamarát, let's player tiež.
Gandalfino a jeho YouTube je Game Hunter Plays, takže super. Důstojníci, důstojníci všetci, takže asi všetci budú platiť. Pozícia 40, najlepšie požice. Najlepší požice, čo to je? Zbrojenie na zbrojenie. Čo tu budem robiť? Nič. Odím. Podzemku ešte nemám. Vlastne to je Chimi. A presunieme sa na S28D, kde nie som zrovna najlepší, ale aspoň dačo je to Elfinka. Elfinka. Dobre, men. Ale to neviem prečítať. To je moc veľký level. To je 6, pacholek, toho by som mohol dať. Alebo nie. Brutálny damage. Bum. Bum. Natáčam 11 minút. Preží! Asi si otrieskam hlavu ospala, ale radšej nie, bo by ma bála. Zbrojní nám padli rukavice, ktoré si potom možno kúpim. Ups. A sem. 28 starty nechcú. Nič. A v čaro obchode nám. Škoda, že to nemôžeme prehodiť. By tam boli dve líky vedľa seba môžu. Vrejme sme boli, podzemko ešte máme, takže si nastavíme hospodu, ako vždy. Idem to. Hořící ohňováčo. To je asi všetko, ja sa s vami učím. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak ma chcete podporiť v tvorbe ďalších videí, dajte odber. Ja sa s vami učím a čau,